Stop motion. Stop motion je jeden spôsob, ako natočiť film. Je to film poskladený z fotiek. Dá sa to robiť s legom, plastelínou a mnohými ďalšími predmetmi. No dá sa to robiť aj ako kreslené filmy. Odporúčaná aplikácia pre mobil je Stop Motion. Formou Stop Motion bol natočený aj film Ovečka Shaun. Stop Motion sú fotky, na ktorých je predmet, ktorý sa na každej fotke posunie o kúsok a vyzerá to ako plynulý pohyb. Na jednu sekundu sa odporúča urobiť až 12 fotografií, aby bol výsledný pohyb plynulý. Musíte mať dobre pridržanú kameru, aby sa nepohla. Ako vidíme na videu, dajú sa tam dodať aj titulky, môžu byť na začiatku a na konci. No do tých sa dá pridať aj text a rôzne obrázky. Dajú sa tam doplniť rôzne efekty a zvuky.